No tak Jozef, povedz nám, kde sa to nachádzame, čo tu presne robíte, čo sa aktuálne deje na tomto zamestnaní? Tak nachádzame sa v malebnej obci Kubrica na LSTME, časť konštrukcia, kde konštruujeme zariadenia. Aktuálne robíme blikač, ktorý by mal blikať. To je jeho primárna úloha, sekundárna nie je. Teraz sme aktuálne dokončili návrh plošných spojov, čakáme ešte na to, za kedy nám prídu fólie a budeme plošné spoje vyrábať na ten blikač. Dokedy odhaduješ, že to asi stihnete celkovo skonštruovať? No ideálne bolo včera, ale to už nestíhame, takže predpokladám, že zajtra, maximálne pozajtra budú mať všetky skupiny hotové blikače. A máš aj vymyslené, čo budete robiť ďalšie dni počas celého tábora? No ďalšie dni už to bude na vlastných projektoch. To znamená, že kto bude mať o čo záujem, to zostrojíme. Potom budeme sa venovať PLC systému, ako je vidno tu na pozadí. A rôzne podobné veci. Teda hlavne nejaké vlastné konštrukcie. Nebudeme robiť to nejaké tuctové veci, ale doslova to, čo je treba tu na. To. A čo hovoríš na úroveň svojich a.k.a. študentov? Sú na tom dobré, alebo musel si im to vysvetľovať od základov? No keby bolo lepšie, už je zle, ale je to v celku dobré. No. Niektoré veľmi rýchlo sa adaptujú na program, v ktorom sa navrhuje a ďalej ešte neviem posúdiť. Martin, ty si tu na takej vyššej úrovni ako ostatní, typujem, že so svojím skillom si viac taký vedúci v tomto zamestnaní, nemyslíš? Tak ja som aj vedúci, aj účastník zároveň, tak pomáham každému komu, čo treba. Určite tu zaujala veľmi Janka v takomto povolaní, že áno? Tak áno, zaujala. Tak je to vždycky nezvyčajné, že nejaké dievča je, ale väčšinou sa nájde, na každom lese to nájde. Skoro, čo si pamätám, tak vždy nejaké dievčatá sa tiež zúčastnili. A máš už aj nejaký vlastný projekt vymyslený, alebo mieníš len tak pomáhať? Tak ja momentálne pracujem aj s Jankinou pomocou, aby získala trocha praxe na programátore, na mikrokontrolery, no ale tak uvidíme, čo